mene Boha Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Môžete sa posadiť. Milí bratia a sestry, vážení hostia, srdečne vás vítam na tejto večernej bohoslužbe, ktorú sme pripravili k príležitosti Svetového dňa modlitieb, do ktorého sa zapájajú kresťania na celom svete. Témy pre bohoslužby pripravuje každý rok iná krajina. Náš cirkevný zbor sa do tohto projektu zapája už 16. rok. Svetili sme ho spolu s kresťanmi z Čile, Malajzie, Francúzska, Egypta, Kuby, Bahamských ostrovov, Filipín, Surinamu, Slovínska, Zimbabwe, Vanuatu, Anglicka, Tajvanu, Palestíny a Cookových ostrovov. Tento rok pripravili bohoslužbu ženy z Nigérie na tému Poďte ku mne, ja vám dám odpočinúť. Pozývajú nás, aby sme spoznali ich krajinu, život, starosti i radosti a aby sme sa spoločne modlili. Jedni za druhých. Pretože všetci potrebujeme prísť k Ježišovi a v ňom nachádzať pokoj a odpočinok. Spoznajme teda na úvod ich krajinu. Nigéria je obrovská krajina, zaberá celkovú plochu viac ako 900 000 km štvorcových a je to štvrtá najrozľahlejšia krajina Afriky. Nigéria je napríklad 2,5 krát väčšia ako Nemecko. Náš Boh sa oslávil aj v tom, že sa za Nigériu modlíme práve teraz, v čase, keď kresťania v Nigérii naše modlitby veľmi potrebujú. Nigéria prežíva vlny násilia, únosov a teroristických útokov, ktoré zasahujú najmä kresťanské komunity. Napríklad 22. novembra ozbrojenci uniesli z katolíckej školy v strednej Nigérii spolu 315 žiakov a učiteľov. 20. januára ozbrojené gangy uniesli 163 kresťanov po útokoch na 2 kostoly počas omše v nigérijskom štáte Kaduna. A 30. januára sa stal brutálny útok, keď džihadisti zabili desiatky ľudí, terčom boli vojaci a aj robotníci. Modlíme sa dnes večer aj za nich. Ako sme spomínali, Nigéria sa nachádza na západnom pobreží Afriky a píši sa rozmanitou topografiou. Podnebie krajiny sa mení od rovníkového na juhu po suchozemské na severe. Centrálna časť Nigérie sa vyznačuje tropickou klímou. V Nigérii sú 2 hlavné ročné obdobia. Obdobie sucha a obdobie dažďov, čo vytvára priaznivé podmienky pre poľnohospodárstvo. Nigéria sa píši 853 kilometrami malebného pobrežia Atlantického oceánu. Sú tam lagúny a pláže na kúpanie, ako aj mangrovové lesy v delte rieky Niger. Mangrovníky sú stromy, ktoré vidíte tu aj na obrázku, ktoré rastú na rozhraní mora a pevniny a ktoré tolerujú slanú vodu. Delta rieky Niger, charakterizovaná sieťou ramien a kanálov, je jedna z najväčších riečnych delt na celom svete. Nigerijská krajina je rôznorodá a ponúka široké možnosti poľnohospodárskeho, priemyselného a komerčného využitia. Medzi významné prírodné zdroje patria ropa, zemný plyn a viaceré minerály. Medzi najväčšie etnické skupiny v Nigérii patria Hausa Fulani na severe, Jorubovia na juhozápade a Igbóvia na juhovýchode. Rozmanitosť etnických skupín sa odráža aj v jazykovej rozmanitosti. Používa sa viac ako 500 jazykov a dialektov. Významné lokálne jazyky sú hauština, jorubčina a igboština, v ktorej budeme spievať aj prvú pieseň. Angličtina je úradným jazykom, čo im umožňuje vzájomnú komunikáciu. V kultúrnom a sociálnom živote Nigérii zohráva dôležitú úlohu náboženstvo. Najväčšie z nich sú kresťanstvo a islám. Menšia časť populácie zostáva verná tradičným africkým kultom. Kresťanstvo priniesli do Nigérie misionári v čase kolonizácie.
Kresťanské denominácie vrátane rímskokatolíckej, anglikánskej, metodistickej, letničnej a ďalších nezávislých cirkví si v krajine vybudovali významné postavenie. Kresťanstvo zohráva dôležitú úlohu v rozvoji vzdelávania a zdravotníckej infraštruktúry prostredníctvom misijných škôl a nemocníc. Kresťanské hodnoty ovplyvnili aj spoločenské normy, rodinné usporiadanie a morálne normy v mnohých nigerijských komunitách. Islám je rozšírený najmä na severe krajiny. Dostal sa do krajiny približne pred 1000 rokmi prostredníctvom obchodovania s arabskými a severoafrickými kupcami. Z historického hľadiska možno krajinu rozdeliť na 3 veľké regióny, a to severnú, západnú a východnú oblasť. Ešte aj dnes má každá z nich svoj vlastný politický, ekonomický a kultúrny charakter. V roku 1960 získala Nigéria nezávislosť od britskej koloniálnej nadvlády a v roku 1999 sa stala demokraciou. Avšak veľkým problémom je korupcia. Vysoký počet, okolo 18 miliónov nigerijských detí nechodí do školy. Väčšia časť z nich sú dievčatá. Nigéria však robí pokroky v rozširovaní prístupu k vzdelávaniu, pričom sa sústreďuje na dosiahnutie cieľa udržateľného rozvoja Organizácie Spojených národov. Zdravotnícky sektor si vyžaduje politickú pozornosť a systémové opatrenia. Krajina zápasí najmä s prenosnými chorobami, ako sú malária, tuberkulóza a AIDS. Navyše v Nigérii je miera úmrtnosti matiek a dojčiat jedna z najvyšších na svete. Severovýchod krajiny destabilizujú útoky islamistických teroristických skupín, napríklad Boko Haram, s mnohými obeťami. Na juhovýchode pôsobia ozbrojené bandy a separatisti. Všade existujú spory o zdroje, napríklad o vodu a pôdu. K tomu sa pridávajú rôzne etnické, náboženské a sociálne konflikty, ktoré sa v súčasnosti stupňujú. Nigéria stojí pred komplexnými hospodárskymi výzvami. Hlavnými zdrojmi príjmov sú vývoz ropy a plynu. Bohatstvo je nerovnomerne rozdelené a 40% ľudí žije na hranici chudoby. Radšej ani nehovorme o environmentálnych katastrofách spôsobených únikmi ropy a nelegálnymi rafinériami. Krajina sa usiluje o rozčlenenie svojej ekonomiky prostredníctvom poľnohospodárstva, služieb a priemyslu. Zároveň sa musia riešiť výrazné nedostatky v infraštruktúre, v oblasti dopravy a dodávok energie. Bohatá kultúrna mozaika Nigérie je poskladaná z tradícií viac ako 250 etnických skupín. Táto rôznorodosť sa odráža v hudbe, tancoch, vizuálnom umení a divadle. Celosvetovým fenoménom sa stal nigérijský filmový priemysel, tzv. Nollywood, jeden z 3 najväčších na svete, ako aj rytmická popová hudba Afrobeats. Nigéria je známa svojimi bronzovými a terakotovými sochami, najmä tými zo starovekého kráľovstva Benin, ktoré pochádzajú z 13. storočia. Terakota je druh keramiky z pálenej hliny. Kultúra Nok, ktorá sa začala rozvíjať už 1000 rokov pred Kristom, vytvorila jedny z najstarších známych bronzových a terakotových sôch v Afrike. Mnohé z nich boli v koloniálnom období ukradnuté a predané do zahraničia. Nigerijské ženy a dievčatá čelia početným výzvam, ktoré sú spôsobené hlboko zakorenenou diskrimináciou a nerovnosťou na základe pohlavia. Rodová diskriminácia ovplyvňuje vzdelávanie, zamestnanosť aj politické zastúpenie. Dievčatá majú väčšinou menej príležitostí na vzdelanie ako chlapci.
Napriek zákonným zákazom sú ženy diskriminované pri prijímaní do zamestnania, povyšovaní v zamestnaní a odmeňovaní. Hlavne vo vidieckých a severných oblastiach sú dievčatá nútené uzatvárať skoré manželstvá už vo veku 12 alebo 13 rokov. Musia prerušiť vzdelávanie a sú vystavené zdravotným rizikám. Hnutie Svetového dňa modlitieb sa začalo v Nigérii rozširovať od roku 1961, keď o ňom informovala jedna sestra z presbyteriánskej cirkvi. Na medzinárodnej konferencii v roku 2017 bola Nigéria vybraná na prípravu podkladov pre Svetový deň modlitieb 2026. Titulný obrázok pochádza od študentky, umelkyne Gift Amarachi Otah. V pozadí obrazu sú vidiecké ženy, ktorých každodenný život sa vyznačuje neúnavnou prácou. V popredí sú 3 ženy, ktoré zastupujú 3 najväčšie etnické skupiny – Igbo, Hausa a Yoruba. Aby si tieto ženy uspokojili všetky základné potreby, musia niesť ťažkú záťaž – telesnú, citovú aj duševnú. Ich život symbolizuje aj dnešná výzdoba, ktorú tu vidíte. Farebné africké látky rozprávajú príbeh ich dedičstva a identity. Vyjadrujú húževnatosť a tvorivosť nigerijského ľudu. Zelená a biela farba nigerijskej vlajky symbolizujú jednotu v rozmanitosti a nádej do budúcnosti. Zelená predstavuje sviežu krajinu a poľnohospodárstvo, zatiaľ čo biela znamená mier a jednotu. Smútočná čierna látka symbolizuje systémový útlak, opísaný v príbehu Beatrice, nigerijskej vdovy. Školská taška a učebnice poukazujú na bremeno náboženského prenasledovania, ktorému sú vystavené niektoré deti, ako sa dozvieme z príbehu Jato, matky zo severnej Nigérie. Rýžové zrnká symbolizujú vzájomne súvisiace bremená, chudoby a zúfalstva, ako je to opísané v príbehu Blessing. Skaly alebo kamene symbolizujú ťažké bremená, ktoré ľudia nesú, chudobu, útlak a nespravodlivosť. Olej symbolizuje ropu, ktorá znamená pre Nigériu veľké bohatstvo a zároveň i prekliatie. Sviečky symbolizujú nádej uprostred zúfalstva a svetlo na konci tunela. Kalabasa, tradičná nádoba, hore uprostred, spája so ženami, ktoré ju používajú pri zbere a predaji úrody. Je to ilustrácia toho, ako Boh uprostred životných zápasov poskytuje živobytie, potravu a oddych. A teraz sa už započúvajme do príbehov a modlitieb nigerijských žien. Budeme spievať aj ich tradičné piesne, ako aj piesne nám dobre známe. Preto vás pozývam, aby ste sa pridali a spievali spolu s nami. Nech Boh požehná tieto spoločné chvíle. Nech sa páči. Ježiš,
Pomodlíme sa. Bože, Ty nesieš naše bremená. Prichádzame pred Teba chválami a uctievaním. Ty si alfa a omega, začiatok i koniec. V Tebe žijeme, hýbeme sa a sme. Zhromaždili sme sa tu s dôverou v Tvoj sľub, že kde sú dvaja alebo traja zhromaždení v Tvojom mene, tam si Ty medzi nimi. A tak vítame a oslavujeme Tvoju prítomnosť uprostred nás. Zverujeme túto bohoslúžbu do Tvojich rúk a modlíme sa, aby si prišiel medzi nás. Pomôž nám otvoriť srdcia pôsobeniu Svätého Ducha a naplň toto miesto svojou prítomnosťou. Mene Ježiša sa modlíme. Amen. Vítajte, milí priatelia, na tomto stretnutí z rôznych komunít z celého sveta. V tento deň spoločne pozdvihnime svoje hlasy, zjednotení v modlitbe a konaní. Naša téma Poďte ku mne, ja vám dám odpočinúť, čerpá inšpiráciu z Matúšovho evanjelia 11. kapitoly 28. verš. Slúži ako úprimné Ježišovo pozvanie pre všetkých, ktorí sa namáhajú a sú preťažení. Kresťanské ženy z Nigérie vás pozývajú, nech ste kdekoľvek na svete, aby ste prišli a našli odpočinok pre svoje duše. Podeľme sa pri spoločnej bohoslúžbe o svoje bremená a nájdime v našej jednote novú silu. Vďaka Kristovej láske môže na tomto mieste každý z nás zažiť pocit skutočnej spolupatričnosti. Táto pieseň je známa po celom svete, vrátane Nigérie. Spieva sa vo všetkých našich kostoloch. Sestry z Nigérie výboru Svetového dňa modlitieb zmenili text tejto obľúbenej piesne a oživili ju spôsobom, ktorý rezonuje našou súčasťou a situáciou. Zaspievajme si ju spoločne, odpovedzme na nej nadčasové pozvanie, aby sme našli odpočinok pre svoje unavené duše. Unavený, preťažený, unáča
teraz svoje srdcia a mysle k Ježišovým slovám, ktoré sa nachádzajú v Matúšovom evanjeliu. Vnímajme ich ako Božie milostivé pozvanie. Poďte ku mne všetci, ktorí sa namáhate a ste preťažení. Ja vám dám odpočinúť. Vezmite na seba moje jarmo a učte sa odo mňa, lebo som tichý a pokorný srdcom. A nájdete odpočinutie pre svoje duše. Veď moje jarmo je príjemné a bremeno ľahké. Poďte k Ježišovi všetci, ktorí ste unavení. Ideme. Poďte k Ježišovi všetci, ktorí nesiete ťažké bremená. Ideme. Boh vám dá odpočinúť. Boh nám dá odpočinúť. Vezmite na seba jarmo, ktoré ponúka Ježiš. Nie je ťažké, je ľahké. Prijímame toto jarmo. Učte sa od toho, ktorý je tichý a pokorný srdcom. Sme tu, aby sme sa učili. Nájdete odpočinok pre svoje duše. Bohu buď vďaka. Drahé sestry a bratia v Kristovi, počuli sme Ježiša, ktorý nás pozýva, aby sme šli k nemu, aby sme priniesli svoje bremená a našli odpočinok pre svoju dušu. A teraz otvorme svoje srdcia, aby sme si vypočuli príbeh troch nigerských žien. Hovoria o svojich skúsenostiach a zápasoch. V Nigérii sa používa príslovie, ktoré hovorí: bolesť jedného je bolesťou všetkých. To, čo prežíva každá z týchto žien, sa týka aj nás. Podobným zápasom čelia mnohí ľudia na celom svete. Budeme počuť príbehy o vdovách, ktoré prekonávajú depresiu, o matkách nachádzajúcich odvahu poslať svoje dcéry do školy a o každodenných výzvach, ktoré preverujú vieru ľudí. Tieto skúsenosti rezonujú naprieč kultúrami a prekračujú hranice. Tieto príbehy nás nemajú privádzať k zúfalstvu. Skôr ukazujú, že Boh skutočne dáva odpočinok aj v tých najťažších situáciách. Nech Duch Svätý prehovorí prostredníctvom týchto svedectiev a inšpiruje nás, aby sme pozdvihli svoj hlas v modlitbe spolu so všetkými, ktorí nesú ťažké bremená. V Kristovi sme jedno telo. Keď trpí jedna časť, trpíme všetci. Ale keď jedna žena nájde odpočinok v Ježišovi, môžeme sa všetky radovať. Otvorme svoje uši, aby sme počuli. Otvorme svoje srdcia, aby sme cítili, a svoje mysle, aby sme pochopili. Boh, ktorý nás pozýva, aby sme prišli k nemu a našli odpočinok, je ten istý Boh, ktorý použije tieto príbehy, aby nás podnetil k mocným vytrvalým modlitbám, aby nás spojil na celom svete, súcite a nádeji. Keď si smutný,
príbeh o bremene systémového útlaku. Volám sa Beatrice. Ovdovela som vo veku 28 rokov, keď môj manžel zahynul v ozbrojenom konflikte medzi etnickými skupinami. V deň, keď som od neho prišla, som stratila viac než len svojho partnera. Stratila som svoje miesto v spoločnosti. Zrazu som zostala sama s 3 malými deťmi a čelila svetu, ktorý ako by sa mi obrátil chrbtom. Ako vdova v Nigérii som musela zápasiť s obrovskými problémami. Tvrdo nás zasiahla chudoba. Prišla som o náš hlavný zdroj príjmu a ako osamelá matka som sa snažila nájsť si prácu. Dúfala som, že moji svokrovci nás podporia. Oni sa však ku mne správali podozrievavo a snažili sa ma obrať aj o to málo majetku, čo mi manžel zanechal. Boli dni, keď som nevedela, ako nakrmím svoje deti alebo zaplatím školné. V najtemnejších chvíľach som však nachádzala silu vo viere a v spoločenstve iných vdov. Inšpirovala ma ich húževnatosť a viera. Napriek všetkým ťažkostiam zostávali oddané Kristovi a nachádzali útechu v tom, že Ježiša poznajú ako toho, kto nesie ich bremená. Videla som mladé vdovy s drobnými deťmi, ktoré si napriek ťažkým okolnostiam udržali vieru a neúnavne slúžia v cirkvi. Jedna z nich, vdova z nášho spoločenstva po manželovej smrti, založila program na pomoc iným vdovám. Iniciovala zbierku oblečenia, ryže a finančných príspevkov. Odvtedy aj ja používam svoje skromné prostriedky na podporu iných vdov a spoločne sme oveľa silnejšie. Napriek všetkému zostávame verné svojim rodinám a pamiatke našich manželov. Zatiaľ, čo vdovci sa často rýchlo znovu oženia, my sa sústreďujeme na výchovu detí a snažíme sa udržať rodinu pokope. Nie je to ľahká cesta, ale viera. A vďaka spoločenstvu nachádzame silu pokračovať. Naše bremeno je ťažké, ale učíme sa ho položiť Ježišovým nohám a nájsť odpočinok v jeho zasľúbení. Modlíme sa. Bože, Ty si ten, kto nesieš naše bremená. Prichádzame k Tebe ako Tvoje deti zo všetkých kútov sveta. Pozdvihujeme svoje hlasy a pripájame sa k Beatrix a všetkým našim sestrám i bratom, ktorí nesú ťažké bremená systémového útoku. Bože súcitu, vieme, že nás vidíš. Vidíš diskrimináciu, v ktorej sú vystavené ženy, vdovy, menšiny a núdzni. Niektorí sú prepracovaní, ťažko pracujú v továrniach, na poliach i v domácnostiach. Zatiaľ, čo iní márne hľadajú prácu, aby uživili svoje rodiny. Milosrdný Bože, zakroč a pomôž nám všetkým. Milosrdný Bože, ďakujeme Ti za húževnatosť a vynachádzavať všetkých, ktorí zostávajú verní aj uprostred ťažkých okolností. Nech je ich príklad pre nás inšpiráciou a nech nás povzbudí k budovaniu lepšieho sveta. Najmocnejší Bože, už sme videli, ako si konal. Rozdelil si kvôli svojmu ľudu Červené more. Teraz rozdiel more nespravodlivosti, v ktorom hynie tak veľa ľudí. Prehovor srdciam, vodcom na celom svete, aby vládli spravodlivo a so súcitom. Pohni srdcom ľudí,
aby zmenili svoje postoje a správanie voči tým, ktorí sú na okraji spoločnosti. Milujúci Ježišu, Ty si prijal utláčaných a pozdvihol ponížených. Urob to isté pre všetkých, ktorí dnes trápia pod despotickými režimami. Daj nám silu dôverovať Ti aj vtedy, keď sa nám bremená zdajú príliš ťažké na to, aby sme ich uniesli. Duchu Svätý, znova nás naplň, nech sa Tvoja sila mocne prejavuje v našich spoločenstvách na celom svete. Pomôži nás, aby sme boli požehnaním pre iných. Daj, aby nás inšpirovali tí, ktorí sú napriek vlastným zápasom požehnaním pre ľudí okolo seba. Milujúci Bože, ďakujem Ti, že počuješ naše volanie a nesieš naše bremena. Dôverujeme Tvojej večnej láske a Tvojej moci vyriešiť každú situáciu. Amen. Vypočujme si druhý príbeh o bremene náboženského prenasledovania. Volám sa Jato. Som kresťanská matka a žijem v severnej Nigérii. Každý deň, keď posielam svoju 14-ročnú dcéru Aminu do školy, mi srdce zvierajú obavy. Amina je v rovnakom veku, ako bola Lea Šaribu, keď ju teroristi uniesli do školy. Uniesli do školy v Dabči, len niekoľko hodín odtiaľto. Od jej únosu prešlo už 8 rokov a stále nie je v rukách Boko Haram. Vždy, keď sa pozriem na Aminu, prebleskne mi hlavou. Čo keby sa to stalo jej? Žiť pod hrozbou náboženského prenasledovania nie je ľahké. V niektorých oblastiach kresťania za svoju vieru platia životom. Vďaka Božej milosti však naďalej žijeme vedľa našich moslimských susedov. Nie všade je to rovnaké. V Jarubsku, na juhozápade krajiny, žijú kresťania a moslimovia spolu ako rodina. A viem, že v niektorých častiach sveta aj kresťania prenasledujú iné náboženské skupiny pre ich vieru. Ježiš nás učí milovať svojich nepriateľov a modliť sa za tých, ktorí nás prenasledujú. Nie je to ľahké, verte mi. V niektoré dni, keď sa dozviem o ďalšom útoku, o ďalšom únose, cítim, ako mi v srdci vrie hnev. Ale potom si spomeniem, že byť kresťanom znamená byť podobný Kristovi. Lein príbeh nám ukazuje cenu viery, ale zároveň aj jej silu. V Darmaturu sa stále schádza malé kresťanské spoločenstvo a modlí sa za Lein návrat. Ich nádej, ich vytrvalá viera ma inšpiruje, aby som naďalej verila, milovala a žila vedľa svojich susedov, moslimov aj kresťanov. Keď vyprevádzam Aminu do školy, modlím sa nielen za jej bezpečnosť, ale aj za jej srdce. Modlím sa, aby mala podobne ako Lea silu pevne stáť vo svojej viere. Ale prosím aj za to, aby mala lásku a videla Boží obraz v každom,
koho stretne bez ohľadu na jeho vieru. Takto nám Boh dáva odpočinúť. Nie keď budeme žiť v sebe, nie keď budeme živiť v sebe nenávisť alebo neznášanlivosť, ale tak, že necháme Kristovú lásku prúdiť cez nás, dokonca aj uprostred prenasledovania. Je to každodenná voľba. Každodenné odovzdanie sa. Keď urobíme toto rozhodnutie, zistíme, že naše bremená sa skutočne stávajú ľahkými a v Bohu nachádzame svoj odpočinok. Modlíme sa. Bože, pri následovaných, ochránca verných, prichádzame k Tebe, len príbeh a obavy matiek, ako ja to, ktoré každý deň posielajú svoje deti do školy, v ústretí možnému násiliu, nás hlboko zarmúcujú. Pane Ježišu, Ty si čelil pri nasledovaniu a stál si pevne vo svojej viere. Predkladáme Ti modlitbu v modlitbách Leu Šaribu a všetkých, ktorí trpia pre svoje presvedčenie. Buď im prameňom sily a útechy v ich temných chvíľach. Duchu Svätý, prosíme za tých, ktorí boli násilne vysídlení, donútení opustiť svoje domovy a stali sa utečencami v neznámych krajinách. Prichýľ všetkých vysídlencov pod svoje krídla, postaraj sa o ich potreby a doved ich do bezpečia, kde budú môcť začať nový život. Bože spravodlivosti, vyznávame hriechy, ktoré trvajú ganivo v našej spoločnosti. Neznášanlivosti, ktorá plodí strach, nenávisť, ktorá podceňuje násilie a ľahostajnosť, ktorá umožňuje pretrvávanie nespravodlivosti. Pretrhni každú reťaz, ktorá nás zväzuje a oddeluje od našich blížnych. Bože, dotkni sa srdc našich, ktorí šíria strach a páchajú násilie. Ukáž im hodnotu ľudského života a cestu k pokoju. Potež tých, ktorí podobne ako ja to žijú v obavách, že stratia svojich blízkych, zmeň srdcia páchateľov a vedí k zmiereniu. Ježišu, Ty, ktorý nesieš naše bremená, pomôž nám vziať na seba Tvoje jarmo lásky a odpustenia. Posilni nás, aby sme odolávali zlu, zvolili si lásku a boli nositeľmi pozitívnej zmeny. Obnov naše mysle a srdcia a ved nás spravodlivosti, aby sme ťa ctili a žehnali druhým, dokonca aj tí, ktorí nás prenasledujú. Veríme v Tvoju neprechejnú lásku a moc zmierňovať konflikty a nenávisť. Amen. Vypočujme si tretí príbeh. Príbeh o bremene chudoby a zúfalstva. Volám sa Blessing, požehnanie, a celý život žijem v Lagose. V priebehu rokov som videla, ako sa Nigéria mení, ale nie tak,
ako sme všetci dúfali. Snívali sme o pokroku, o lepšom živote pre naše deti, ale namiesto toho sme videli, ako sa náš národ prepadá čoraz hlbšie do chudoby a zúfalstva. Zdá sa, že vláde ide o vlastný prospech, nie o náš. Platy väčšiny ľudí nestačia na živobytie, zatiaľ čo zo pár vyvolených zarába milióny. Vrecko ryže, základnej potraviny, je teraz pre mnohé rodiny luxusom. Naši mladí ľudia, šikovní a plní potenciálu, si nemôžu nájsť prácu. Niektorí upadajú do zúfalstva a príliš veľa z nich nachádza východisko v samovražde, iných zúfalstvo do zení k zločinu, k únosom, banditizmu či prostitúcii. Je to začarovaný kruh. Chudoba ovplyvňuje naše duševné zdravie a zlé duševné zdravie sťažuje únik z chudoby. Náš národ je bohatý na zdroje, ale chudobný na vodcov a nádej. Aj uprostred tohto zúfalstva však vidím záblesky svetla. Myslím na svoju susedku Grace. V priebehu 1 roka prišla o prácu, aj o manžela. Mala všetky dôvody vzdať sa, ale namiesto toho si otvorila malý obchod na predaj domáceho mydla. Nevynáša jej veľa, ale vďaka tomu má čo dať na stôl a jej deti chodia do školy. Stále veríme, že Boh nám otvorí ďalšie dvere. Naďalej pracujeme, dúfame a modlíme sa za lepšiu Nigériu. Modlíme sa. Svätý Bože, Tebe, ktorý si darca života a udržovateľ všetkého, vzdávame vďaku a chválu za vytrvalosť Belsing. Prosíme, posilňuj a potešuj všetkých, ktorí pokračujú vpred aj napriek ťažkým okolnostiam. Bože, Ty poznáš biedu, ktorá sužuje mnohé krajiny. Deti chodia spať hladné a rodiny zápasia, aby vôbec prežili. Pripomíname Ti, že Ty si Jehova Jírech. Hospodin sa postará. A voláme k Tebe, aby si sa o nás postaral. Otvor dvere našich príležitostí a obmekči srdcia tých, ktorí nám môžu pomôcť. Prinášame pred Teba všetkých, ktorí zápasia s psychickými problémami. Chudoba, stres a ťažkosti každodenného života ich trápenie len prehlbujú. Ako sa zhoršujú ekonomické podmienky a hodnota peňazí klesá, vidíme, že čoraz viac našich sestier a bratov upadá do zúfalstva. Poteš tých, ktorí uvažujú o samovražde a ukáž im, že ich život má v Tvojich očiach nevyčísliteľnú hodnotu. Modlíme sa aj za tých, ktorí čelia iným zdravotným problémom. Leží nám na srdcu brbena malárie, ktorá stále súžuje svet. Modlíme sa, aby prísnejšia ochrana životného prostredia a lepšia zdravotná starostlivosť pomohla v boji proti tejto nepretrvávajúcej hrozbe. Bože, od veky myslíme na všetkých, ktorí nesú ťažké bremeno staroby spoločnosti, ktorá sa ich nedokáže dostatočne postarať. Molíme sa za tých, ktorí sa pre ekonomické problémy nemôžu pripraviť na svoju starobu. Daj im silu a nám ukáž cestu, ako vytvoriť spoločnosť, ktorá bude rešpektovať múdrosť a problémy starších a s láskou sa o nich bude starať.
Modlíme sa za rodiny a spoločenstva, ktoré čelia životným ťažkostiam a stresu. Prosíme ťa, Bože, ak nás stres a trápenie oberajú o silu, navzájom sa podporovať, pripomeň nám svoju nekonečnú trpezlivosť a lásku. Daj nám silu, aby sme lásku dokázali prejavovať aj ľuďom v našom okolí. Ježišu, Ty nás vyzývaš, aby sme so všetkými bremenami, ktoré nás ťažia, prišli k Tebe. Sme tu. Vezmi naše bremená a pomôž nám zložiť na Teba všetky naše starosti. Duchu Svätý, buď našim tešiteľom v časoch úzkosti. Keď nevidíme cestu vpred, buď našim sprievodcom. Daj nám vieru, aby sme sa pohli vpred, aj keď sa cesta zdá nemožná. Pomôž nám byť svetlom pre druhých, šíriť nádej a podávať pomocnú ruku všade, kde môžeme. Dôverujeme Tvojej neochvejnej láske a Tvojmu prísľubu, že nás nikdy neopustíš ani nezanecháš. Amen. Bratia a sestry, dnes večer počúvame o osudoch žien a ľudí v Nigérii. A je pre nás obrovskou inšpiráciou, ako sa vo svojich ťažkostiach vedia utiekať k Pánu Bohu. Ako v ňom nachádzajú odpočinok. Ale aj silu ísť ďalej a nevzdávať to. Ako sa cítite vy? Ako sa cítite? Čím všetkým prechádzate v tomto období? Ste unavení? Možno si občas aj zavzdycháte za tými bezstarostnými dňami, keď ste boli malí. Áno, skúste sa v spomienkach na chvíľu vrátiť do svojho detstva, keď ste mali tak 5-6 rokov. A keď ste sa celý deň len hrali, lietali po vonku a nestarali ste sa o nič na svete. A potom večer, keď ste sa okúpali, vklzli ste pod perinu a kým vám mama čítala rozprávku, premohla vás sladký spánok. Spomínate si, aké to bolo? Ísť spať a zobudiť sa až ráno? A aké iné je to dnes, keď máte hlavu plnú starostí? Lebo deti sú choré, manžel prišiel o prácu, všetko je drahé, treba platiť účty a nikto vám nepomôže. Ani za svet vám nejde večer zaspať, lebo vám všetky tie myšlienky neustále víria hlavou. A keď konečne zaspíte, budíte sa každú hodinu a znovu si premietate, kde ste urobili chybu, čo ste mali urobiť inak a ako to teraz všetko vyriešite. Chcela by som vám však dnes aj na základe svedectiev, ktoré sme počuli, pripomenúť, že môžeme byť opäť ako deti. Teda bezstarostní a pokojní. Že nemusíme byť vždy a za každých okolností len dospelí, plní starostí a obáv z budúcnosti. Ale naopak, môžeme byť duchovne oddychnutí, čerství a svieži. Nie len stále unavení a preťažení. Ženy z Nigérie nám vydávajú jasné svedectvo, že aj keď život vie byť nesmierne krutý a ťažký, Kristus je ten,
u koho vždy môžeme nájsť odpočinok pre svoju dušu. On sám predsa hovorí, poďte ku mne všetci, ktorí ste unavení a preťažení. Ja vám dám odpočinúť. Viete, my často o sebe hovoríme, že sme veriaci ľudia. Ale keď prídu na nás ťažkosti, ako by sme na to zabudli a zrazu sa pýtame, prečo sa mi to deje? Prečo ma Boh už nemiluje? Prečo dopúšťa, aby som sa takto trápil? Prečo mi nepomáha? Kde vôbec je? A namiesto toho, aby sme len k nemu prišli, pritúlili sa mu do náručia a dôverovali mu, my ho zasypávame výčitkami, nedôverou a trápime sa. Pán Ježiš však hovorí, poďte ku mne. Poďte ku mne. To znamená, vzdajte sa svojej vôle, svojich plánov a dôverujte mne a mojim plánom. A ja keď som bola študentka a blížili sa štátnice, ochorela som. Mala som veľmi zlé výsledky a musela som ísť domov ležať. A bola som z toho strašne zronená, nešťastná a nahnevaná, pretože som mala už len kúsok k ukončeniu školy. Moji spolužiaci jeden za druhým mi písali, že úspešne ukončili štúdium, tešili sa na promócie, na ordináciu, kým ja som mala horúčky a jednoducho som si musela zapísať augustové termíny. Veľmi ma to hnevalo a bola som zo seba sklamaná. Mama sa vtedy o mňa starala a nikdy nezabudnem, ako mi hovorila, nechaj to na Pána Boha. On sa postará. Ty len lež a odpočívaj. A tak sa aj stalo. Pán Boh sa postaral. Nielen v tom, že mi dal dobrú a starostlivú mamu, ale dal mi aj silu všetko dobehnúť a pripraviť sa na skúšky. A tak po uzdravení som školu úspešne dokončila. A Pán Boh mi po skúškach doprial ešte aj odpočinok, lebo do práce som nastúpila až 1. decembra. Bol ku mne nesmierne láskavý a milostivý. A toto je niečo, čo si chceme uvedomiť aj dnes večer. Ak som unavená, vyčerpaná, ak už naozaj nevládzem ďalej, ak som plná bolesti a trápenia a ešte k tomu ma niečo v tej najnevhodnejšej chvíli zastaví, Pán Ježiš je tu. A on hovorí, poď ku mne. Ja ti dám odpočinúť. Dnes večer sme teda pozvaní od práce k odpočinku. A možno sa pýtate, ale ako? Veď je všetko na mne. Ja som za všetko zodpovedná, ja to musím urobiť. Nemôžem si len tak sadnúť a nechať všetko tak. Veď sa nedokážem na nič iné ani sústrediť. Stále myslím na svoje problémy. Už možno sa budeš čudovať, ale Pán Ježiš chápe, aké je to žiť s ťažkým bremenom. Veď niesol hriech celého sveta. Preto vidí aj tvoje bremeno a hovorí, polož ho na mňa. Povedz mi o tom. Som tu pre teba a pomôžem ti. Ja vidím, že si fyzicky a psychicky vyčerpaná. Viem, že chceš všetko urobiť správne. Viem, že sa chceš usmievať a hovoriť, že je všetko v poriadku. Ale viem aj to, že si vo vnútri na konci síl. A že tvoj život je už jeden veľký chaos. A čo je dôležité, Pán Ježiš nás nie len chápe, ale niečo aj sľubuje. Ja vám dám odpočinutie, hovorí. Viete, on nás nikdy nevolá k sebe, len tak. Vždy nám niečo ponúka.
A ten odpočinok, o ktorom hovorí, je dôvera v jeho starostlivosť a pomoc. On nechce, aby sme na veci boli sami. On nechce, aby sme sa sami v sebe trápili. On nechce, aby sme všetko zvládali. Chce byť našou silou. A chce nám poslať pomoc. Ľudí, ktorí pôjdu s nami, ktorí tu budú pre nás a budú nás prevádzať cez naše ťažkosti. Keď sa s dôverou obrátime na Neho, On nám vždy otvorí tie správne dvere a vyrovná cestu k riešeniam. A toto sľubuje všetkým, ktorí k Nemu prichádzajú, aj tebe a mne. Preto skúsme si z dnešného modlitebného večera vziať k srdcu Ježišovu výzvu. Poďte ku mne. Kto? Všetci, ktorí ste unavení a preťažení. Prečo? Lebo ja vám dám odpočinúť. A skúste si znovu predstaviť ten obraz seba, keď ste boli malí a bezstarostní, lebo ste vedeli, že sa niekto o vás stará. Aj dnes sa niekto o vás stará. Aj dnes si po celom dni môžete v pokoji ľahnúť s vedomím, že sa môžete schúliť do jeho náručia a on sa o všetko postará. Nemusíte nič riešiť. Už sa to rieši. Len mu všetko povedzte a pokojne odpočívajte. On bdie a bude bdieť nad vami. Amen. A teraz sa už blížime k záveru dnešného programu, tak si vypočujme ešte záverečné modlitby a piesne, ktoré ženy z Nigérie pripravili.
Dnes večer sme sa dozvedeli o bremenách, ktoré nesú naše sestry v Nigérii. Spoločne sme sa za ne modlili a predkladali ich Bohu, nášmu veľkému nositeľovi bremien. Teraz sme však vyzvaní k činu. Motto Svetového dňa modlitieb znie: poznávať, modliť sa, konať. Jasne nám pripomína, že naše modlitby by nás mali viesť k činom, ktoré menia svet. Odpovedzme spoločne na túto výzvu a obnovme svoj záväzok byť Kristovými rukami a nohami vo svete, ktorý túži po nádeji a pokoji. Kde nachádzame nádej vo svete zaťaženom hriechmi? Kristovi, ktorý nesie všetky naše bremená. Ako reagujeme na ťažké situácie? Nezdávame sa, lebo veríme, že búrka pominie. Koho vkladáme svoju dôveru v neistých časoch? Boha, darcu života a udržiavateľa všetkého. Čo by sme mali robiť, keď sú ľudia okolo nás unavení a zaťažení bremenami? Neste si navzájom bremená, ako Kristus nesie naše. Kráčajme v Kristovej moci. Kráčajme s vierou, nádejou a láskou, aby sme boli pre tento svet svetlom. Pieseň nám pripomenula Božiu nežnú starostlivosť o každého z nás. On, ktorý bdie aj nad bratcom, vidí aj naše bremená. Ťarchu, útlaku, bolesť zo straty, zápas s chudobou a duševnými poruchami. Príbehy, ktoré sme si vypočuli, sú živým svedectvom, ako Boh zasahuje v našich životoch a ponúka nám silu a nádej aj v tých najtemnejších chvíľach. Dnes sme videli, ako Boh koná v životoch našich nigerijských sestier. Na príklade spoločenstva, ktoré pomohlo Beatrice
našej ovdovenej sestre nám Boh ukázal, ako môže láska prekonať systémový útlak. V príbehu Jato sme videli, ako nás Boh posilňuje vo viere aj počas prenasledovania. Vyzýva nás, aby sme boli nástrojmi pokoja a porozumenia. A svetectvo Blessing nám odhalilo, ako môže odolnosť a nádej rásť. Keď sa teda dnes rozídeme, majme na pamäti, že Boh nás vyzýva, aby sme si navzájom pomáhali niesť bremená. Povzbudzuje nás k modlitbám a následne k činom. Buďme priateľmi, ktorí pripomínajú druhým ich hodnotu. Buďme spoločenstvom, ktoré podporuje zraniteľných. Buďme hlasom pre prenasledovaných. Buďme rukami, ktoré ponúkajú nádej tým, čo zápasia. Spolupracujme s Bohom a prinášajme do nášho sveta útechu a spravodlivosť. Pripomínajme si Ježišov prísľub: poďte ku mne všetci, ktorí sa namáhate a ste preťažení. Ja vám dám odpočinúť. Takto nájdeme nielen odpočinok pre seba, ale cez nás bude tento Boží pokoj prúdiť k ostatným. A teraz vás pozývam, aby sme sa spoločne pomodlili modlitbu Pánovu. Otče náš, ktorý si v nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám viny naše, ako aj my odpúšťame vinníkom svojim. I neuvod nás do pokušenia, ale zbav nás zlého, lebo Tvoje je kráľovstvo, i moc, i sláva na veky. Sláva Bohu Otcu, i Synu, i Duchu Svätému, ako bola na počiatku, i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Povstaňte a príjmite požehnanie. A tak pokoj Boží, ktorý prevyšuje každý rozum, ten nech chráni a zachováva srdcia i mysle všetkých vás v Kristu Ježiši, Pánovi našom. Amen. Ešte sa posaďte, budeme spievať pieseň Príď do srdca môjho. Príď
bratia a sestry, týmto sa dnešná večerná bohoslužba skončili. Vypočuli sme si teda príbehy nigerijských žien a zahrnuli ich do svojich modlitieb, ale zároveň sme dostali aj útechu od Pána Ježiša, že aj keď sme unavení a preťažení, on je tu stále s nami a má otvorenú náruč pre nás, do ktorej môžeme prísť, pritúliť sa a nájsť odpočinok. Tak s touto myšlienkou odchádzajme dnes do našich domovov. Zároveň by som vás chcela aj pozvať na malinké občerstvenie, ktoré sme pre vás pripravili tu v zborovej miestnosti, takže ak nemusíte, ešte sa nerozchádzajte, ešte pobudnite s nami, trošku sa porozprávame, pozdieľame, budeme tvoriť spoločenstvo aj pri občerstvení. Pokojný večer vám všetkým prajem. Boh, buď s vami, kým sa zídeme. Múdrosť svoju vždy vám dávaj, vieru vašu zachovávaj. Boh, buď s vami, kým sa zídeme. Kým sa zídeme v nebesiach, všetci znova blízko jeho nôh. Kým sa zídeme v nebesiach, nech je stále s vami verný Boh. Kým sa zídeme v nebesiach, všetci znova blízko jeho nôh. Kým sa zídeme v nebesiach, nech je stále s vami verný.